Dnes si pripravíme čučoriedkový koláč s maslom a červenou krémou. Na jeho prípravu budeme potrebovať na cesto 200 g polohrubej múky, 1 čajovú lyžičku kypriaceho prášku, 100 g masla a ešte potrebujeme aj nejaké maslo na vymastenie formy, a 50 g mletého cukru a 1 vajíčko. Na plnku potrebujeme 250 g mascarpone, šťavu, spolky citróna, 1 vajíčko, 2 vanilky, 300 g čučoriedok, čiže môže byť čisto čučoriedkový, ja použijem pre dnešok túto zmes, ale môže byť čisto len čučoriedkový, to už je na vás, ako si zvolíte. Koláček je veľmi rýchly, jednoduchý a veľmi je vynikajúci, takže treba ho vyskúšať. Takže poďme na to, spravíme si cesto. Takže dáme si 200 g polohrubej múky, 50 g mletého cukru, 1 celé vajíčko. Ďalej tam pridáme kypriaci prášok, 1 čajovú lyžičku. A ešte rozpustené 100 g rozpusteného masla. Vypracujeme si tvoje cesto. Cesto je veľmi vláčne, veľmi sa s ním dobre pracuje. Môžeme použiť kruhovú formu alebo takýto pekáčik rozmerom 20×30. Vymastím si ho maslom. Cesto si musíme rozvalkať na tú veľkú plechu. Nevadí, že to budete mať takto roztrapkané, je to maslové cesto, ono sa to všetko vlastne v tej tube spojí. Kľudne si to s prstami tam dotlačte. Ide na to plnka, takže... Keď to nemáte v krajoch, tak po bokoch si narežte a vyplňte tie diery, ktoré tam nastali. Cesto máme hotové, teraz ideme na plnku. Takže pripravíme si plnku. Jedno vajíčko. Dve vanilky. Ak by ste mali vanilkový lusk, tak by to bolo ideálne. Ja ho ovšem nemám, takže ho nemôžem dať, ale hodí sa sem. Vymiešame. Teraz tam dáme šťavu z polky jedného citróna. No a napokon to mascarpone, 250 g. Pracujeme plnku. Super, máme to hladké. Takže vylejeme tam tú plnku. Takže buď len čisto čučoriedkový, alebo takúto zmes lesného ovocia. Ja som dneska zvolila takúto alternatívu. Budeme ho piecť pri tých 180 stupňov Celzia približne 35 minút. Koláček som vytiahla po 35 minútach z trúby. Ten vrch je ešte taký riedky, ale po vychladnutí sa to vlastne zhustí a bude to dobré. Takže treba ho len nechať dobre vychladnúť. Môžeme posypať práškovým cukrom alebo urobiť domácu šláčku k nemu. No a tu už je hotový koláčik, prajem vám dobrú chuť.